tieto vysoké teploty, akože okolo 30 stupňov cez deň, tak to si spomenula. A ako som ja niekedy fungovala v 30-kách, to bolo proste pre mňa neúnosné. Kvôli tomu vlastne, že som pred rokmi mala veľké problémy s nízkym krvným tlakom, mala som veľmi slabé železo. Väčšinou som fungovala spôsobom, že sa zasmiala, že to je ako upír, že vlastne ráno trošku a potom až ako keby neskoro večer, keď už zapadlo slnko. Tak ten životný štýl, ktorý som proste žila, ktorý vôbec nebol dobrý, hej, že proste pila som len 2,5 litra vody a fungovala som väčšinou ako keby na nejakých spracovaných potrebných rohlíky, párky na raňajky. A pamätám si veľa momentov, kedy mi bolo na odpadnutie, dokonca kedy som odpadla. Akoby toto bol jeden z impulzov, kedy vďaka tomu, že som si práve našla mentorku a previedla ma práve tou zmenou životného štýlu. Naozaj som akože úplne prekopala jedálniček postupne. Z pol litre vody som začala piť zhruba 3,5 litre vody za deň. V poslednej rade začala proste pracovať na tej mentálnej stránke. A behom nejakých 3 mesiacov zmeny životného štýlu som sa zbavila úplne liekov na železo. A tlak sa mi krvne zvýšil, takže som konečne bola schopná fungovať. No a teraz môžem proste cvičiť, fungovať v 30-kách, ako sme mali naposledy jogu. Bola som tak za to vďačná, že ako keby som povedala áno svojmu telu, povedala áno sama sebe. Tak vnímaš práve, že by som ti možno ja mohla byť tým sprievodcom k tej zmene, možno ako keby ukázaniu systému, ktorý je dlhodobo hlavne udržateľný, ktorý je z bežne dostupných potravín, tak aby si sa ty naozaj cítila hlavne dobre. Ak nie sme spokojní tam, kde sme, tak potrebujeme hľadať spôsoby k tomu, aby sme dosiahli ten cieľ, ktorý chceme. Ak by si chcela viac možno info o tom, ako pracujem, tak mi môžeš napísať sem do správy a budem sa na teba srdečne tešiť, takže prajem ešte pekný deň.